Tak zase tu máme opening range breakout. Stratégia. Uvidíme, čo tu dneska povie. CVDčko extrém. Tuto s divergenciou. Padáme ďalej. Aj tu na divergencia v delte. Prosíme zelené sviečky a červená delta, fialová divergencia. Tu nám máme value area highs zo včera, ktorú sme extrémne prebili. Uvidíme, čo za chvíľku. Zase obchodujeme live, takže uvidíme, čo z toho. Zóny nakreslené zo včera. Tuto naked zóna. Táto zóna VPLC už bola hitnutá. Dáme preč. Ešte tu zo včera teda zakresliť naked VPLC. Takže včerajšia value area high, naked VPLC. Zatiaľ hitnuté. Zatiaľ ten breakout vyzerá byť platný, pretože vidíme, že volume nám narastá. CVDčko valí dole, volume narastá. Uvidíme, kde príde close. Zatiaľ si natiahneme volume. Dobre, takže break by som považoval za platný, ak breakneme pod týmto. Takže break je platný. Na pullbacku vereme 4 mikro, keď príde pullback. To sa mi moc nepáči. Je to zároveň pullback na našu zónu.
Tak a už odtiaľto by som išiel asi shorty, ešte uvidíme, či ešte vystrelí. Ešte by som to chcel trošku vyššie, ale či tento cluster Big Trace, či to pustí trochu vyššie, neviem. Nemusí to tam prebiť, ale keby sme si ešte otestovali túto hranu, bol by som s tým OK. Máme tam low volume node, zase value area low. Ale či to tam príde, ťažko povedať. Ten Nasdaq je rýchly, niekedy to tam proste neprebehne. Pozrieme si rozdiel. Rozdiel je tam nejakých 90 tikov. To je dosť rozdiel, keby som chcel vstupovať tu a tu. Dobre, vstupujeme za malú chvíľku, ale tie big trades proti nám, to sa mi nepáči. Tie big trades, čo sú tam proti nám, to sa mi nepáči. Dobre, ideme do toho. Dobre, kde dáme stop loss? V tomto prípade až nad zónu a take profit 2:1. Toto mohol byť test toho VPOCčka včerajšieho. Si môžeme overiť. Áno, presne tak, test včerajšieho VPOC. A môžeme pokračovať dole. Ak by sme to VPOC prebili naspäť, tak z tradu vystupujem. Nemusí prísť ani po stop loss. Ale jakmile ten close bude tu tak čakám, držím, nerobím nič.
študujem akurát, ako to začnem vysielať na YouTube, lebo toto nahrávanie obrazovky ma nebaví. Rád by som to vysielal živo na YouTube, ale ešte som sa stále nedopracoval tomu, jak to spraviť. Včera som si požiadal o to, aby som to mohol vysielať. 24 hodín trvá, kým mi to umožnia, aby som mohol vysielať naživo, takže možno už budúci týždeň by sme sa mohli dočkať toho, že budem vysielať naživo na YouTube, nejaké live streamy, ale musím to najskôr nacvičiť, jak sa to robí, lebo som to v živote nerobil. Potom to bude väčšia zábava. No, zase je ten trade veľmi pekný. Neviem, čo tu hľadá. Zase trade veľmi pekný. Volume pekne narastol. Takže double distribution, tu na distribúcia dole pod zónou. Ten pullback tomu VPOC, ktoré sme prerazili, to bola zóna, value area high, hneď pod tým bolo VPOC, hitli sme obidve, teda prerazili, a pullback naspäť, krásne odrazenie. Veľmi pekné, už posúvame stop loss. Už sme momentálne risk free, takže už len sledujeme, čo bude. Niekto si povie, že to je nuda, ale keď chceš na tradingu zarobiť, musí to byť nuda. Keď chceš extrémnu akciu, tak poviem ti, že veľmi pravdepodobne prerobíš, pretože trading sú extrémne automaty. Kto má sklony k automatom, tak nech to ani nezapína. Ale kto naopak má rád jeden trade denne, ktorý mu zarobí na živobytie, tak nech sa mi hlási do skupiny. Je to proste úplná nuda, zakresli si tu jeden štvorček, máš presné pravidlá, jak to zobchodovať, máš odo mňa všetko vysvetlené v sérii videí plus 1 na 1 call, ktorý teda je 5 krát po 1 hodine, ak si teda zakúpiš mentoring. Určite sa to oplatí, hlavne pre tých, ktorí mali kurzy forexového typu, pretože futures a forex sú odlišné, hlavne teda u futures ja robím order flow a veci s tým spojené, ktoré ťa pri forexe nikto nenaučil a to sú informácie, za ktoré som zaplatil extrémne peniaze. Preto vyhľadávať toto zadarmo na internete a chceť sa z toho naučiť zarábať si na život, to ti neodporúčam. To je veľmi ťažká cesta, naučiť sa niečo sám z YouTube videí. Aj ja som bol v tej fázi, kedy som to skúšal, ale stála ma tá fáza veľa peňazí, veľa spálených účtov a odkedy som si zaplatil kvalitné vzdelanie v oblasti order flow a futures trhov, tak odtedy sa moje príjmy teda adekvátne zvýšili. S prop firiem obchodujem už aj live konto. Takže asi toľko by som ti k tomu povedal. No, čo sa nám tu deje? Môže prísť nejaký pullback, ale
máme tu nejaké hranice. Tu je tento cluster Big Trades. Ak by sme sa dostali nejak výrazne na ten cluster, tak by sme ten trade ukončili. Ale ešte necháme ten trh trochu dýchať. Momentálne sme v profite nejakých $300. Uzavrieme to takto, stovečku do plusu. Ak by tam prišiel nejaký rýchly pullback, tak zavrieme to aspoň tú stovečku v profite. Volume je stále dobrý, ale delta sa nám otočila. Bereme si CVD. CVD je docela ploché. CVD je docela ploché, ale nepáči sa mi to, že by sme zavreli nad týmto tradeom. Toto sa mi páči. Keď zavrieme pod tým, tak sme zase safe a posúvame sa na 200 do profitu. Dobre. No, ešte sa nám aj pekne otočila delta. Takže pokračujeme vo vyklesávaní. Dúfam. Dobre, už na tento klaster určite ísť nechcem, takže 300 profit fixnutý. No pozri sa, ďalšie big trades. No to sa mi nepáči. Pretože sú tam veľkí kupcovia agresívni, to sa mi nepáči. Jak ich prebijeme, normálne by som to ukončil. Ale zoberieme tie 300. No. Dobre, je to tam. Dneska 300 profit.
Uvidíme, že či ešte trh ponúkne dačo, že by sme išli s polovičným riskom. Miesto 4 mikro by som otvoril iba 2. Ale nevidím tú agresiu momentálne. Musíme počkať. Dôležité je brať tie profity. Môže sa stať, že ozaj tá cena vystrelí naspäť a čo potom? Neľutujem toho, že som si fixoval ten profit na tie 300. Vždy je základné pravidlo chrániť si zisky, pretože nikdy nevieš, kto môže prísť do toho trhu. Takže aj takéto veci sa dokážu otočiť. Mali sme tu dvoch veľkých kupcov, našťastie boli vyabsorbovaní a my tu budeme môcť otvoriť ďalšiu pozíciu. Pullback by som hľadal do tejto zóny. Tak máme tento delta, kopec obrovský. Ale to by sme museli closenúť pod týmto big trade, ktorý tam prišiel. Lebo takú absorpciu by som tam nechcel vidieť. No, že určite ešte nevstúpim. Toto není to, čo tam chcem vidieť. Chcem si close pod tým. Aj klesanie volumu, divergencia v delte. Nepáči sa mi to na vstup. Skôr by som si počkal na zónu, na túto zónu. Tu máme 150 a 129, to by som mohol aj zúžiť. Zbytočne taká široká. Takto. 148 až 137. 137. No. Takže ja už by som tento trade nebral, ale pre tých, čo nestíhajú opening range breakout, tak ukážeme si, ako by sa dala zobchodovať táto zóna. Ešte
Teraz si skontrolujeme tie parametre 148, 137. Tak. A vidíme, že ten pullback je flat, je úplne plochý. Na túto zónu nám prišiel, ale ten close sa mi nepáči. Nejak nám tam zdochol pes momentálne na tom trhu. Klesá nám volume, ešte už posledných 30 sekúnd, či tam niečo naskáče v tejto 5 minútke. No, povedal by som, že je to skôr obratové, pretože nám klesá volume, to znamená, že ten break, ktorý by tu mohol prísť z tej zóny, neprichádza, pretože ideme 11, 9, 5, 8, 1, klesáme a delta sa nám otáča. Minus 50, 112, 496, takže obratovka. Takže skôr je to na návrat, na nejaký pullback vyšší, uvidíme. Aj to CVDčko nám tu trochu viacej vyhuplo. Takže uvidíme, no. Momentálne je to neobchodovateľné, lebo sme v strede ničoho. Vidíme, že už žiadne big trades tu neprišli. Uvidíme, či tuto nejaké prídu, ktoré by nám povedali viacej. Ale táto sviečka nám naznačuje, že kupci túto zónu zabrali, pretože otočenie delty, klesá volume a vybrali sme celý tento klaster a closeli sme nad.
Takže by to mohol byť nejaký potenciálny pullback k našej dnešnej value area high. Uvidíme. No volume nám zasa klesá. Veľká divočina toto, jak padá ten volume. Je to veľká nuda momentálne. Veľká nuda. Zaujímavé to začne byť na tejto zóne. Buď agresívny break, pullback a short, alebo nejaká agresívna sviečka, kde budú big trades červené, ktoré budú vyabsorbované, close nut a longy. Dve možnosti sú, ktoré by boli pre mňa priateľné. Nič iné by som tu brať nechcel.
Ak tu za nejakých 10 minút trh trošku neožije, tak by som to dneska ukončil, lebo zbytočné tu sedieť hodiny a čakať na setup, ktorý možno príde, možno nepríde, zarobené je. Toto je dôležitý poznatok z dnešného dňa, že sme zobrali profit. Ochránili sme si svoje zisky, a ochránili sme účet. To je veľmi dôležitý point, pretože keď je niekto chamtivý a povie si, že $300, fú, tak to je slabý deň, idem ešte obchodovať, tak 100% tam platí Murphyho zákon a nie, že prídeš o ten profit, ktorý máš, ale ešte skončíš v peknom mínuse. Pretože začneš overtradovať kvôli tomu, že tvoja myšlienka bola zobchodovaná, zobchodoval si ju najlepšie, ako si vedel. Možno sa dala zobchodovať lepšie, ale ty si ju zobchodoval najlepšie, ako si v ten moment vedel. A ty ideš potom kvôli tomu, že si nejak zobchodoval tú myšlienku a nepáči sa ti, koľko si v profite, alebo koľko si v strate, alebo ako si dopadol, tak ideš ďalej a už hľadáš v tom trhu na silu niečo, čo není podľa tvojej stratégie a strácaš svoju edge. A keď strácaš svoju edge, tak tam prichádzaš o veľké peniaze potom. Tam začneš páliť účty, potom si začneš hovoriť, tá moja stratégia asi nefunguje. Začneš riešiť somariny. Proste rob každý deň dokola jednu svoju stratégiu a stane sa v nej majster. A potom ti bude jedno, či spravíš jeden deň 300, druhý 800, ďalší 500 a ďalší budeš 200 v mínuse, pretože dlhodobo budeš profitabilný a si za tým grafom hodinu denne. Kto ti dá za hodinu denne $300, $200, 500, 800, kto ti to dá? Keď máš prácu, v ktorej zarobíš za hodinu 3 kg, tak potom zbytočne budeš tradovať. Chod do tej roboty. Nemôže sa človek stále pozerať proste na nejakých ľudí, ktorí ukazujú, že berú za každým 1500, 2000 alebo 3000, alebo ja neviem proste, že za každým tradeom zoberú viac ako $1000, pretože to je nereálne. Takí ľudia spália extrémne veľa účtov a ukážu teda ten, ktorý dopadol na 1500. Treba byť skromný. Rozumiem tomu, že každý dá do toho tradingu kopec nejakého času, peňazí, aby sa to naučil, ale keď nechceš prísť o obrovské peniaze, tak nehľadaj stále niečo nové, traduj jednu vec dokola, neovertraduj, zober jeden, maximálne 2 trady, ale podľa extrémne striktných pravidiel.
Čo sme si mohli všimnúť, že nám tu konečne začala narastať volume. Narastá nám tu volume, keď tejto sviečke narastie znova volume a pôjdeme hore, tak ja dneska končím, pretože to môže byť návrat do zóny. Takže keď nám stúpa volume pri pullbacku, tak to je presne to, že naša myšlienka sa skončila. Keď cena stúpa proti nám, naša myšlienka bola opening range breakout, to sa stalo a teraz začína cena stúpať a volume začína stúpať spolu s cenou, ktorá sa nám dostáva bližšie a bližšie k našej zóne, tak to môže byť problém, že tú zónu proste prerazíme a valíme na opačnú stranu, alebo tu, kde si začneme robiť nejakú range a to už náš setup je hotový, náš setup sa odohral tu na tejto časti. Či už niekto zobral profit tu, alebo si zobral v trailing stop losse tu na $200-300, to je jedno. Každý to zobchodoval najlepšie, ak vedel. Ja som proste bral ten trade na to, aby som si zaistil zisky. Možno, keby mám lepší vstup, tak by mi vyšiel profit, možno 800, neviem, ale vstup som mal neskoro a keď som chcel 2:1, tak to bolo moc vysoko na to, aby ten pullback bol pre mňa hrateľný. No, takže zase sa nám tu deje to, že začala nám stúpať volume, teraz zase klesá, ale že extrémne, zo 7,5 na 4,8, tak to je veľká bieda. Takže je to tu teraz range. Kto chce ešte obchodovať ďalej, tak preraz, big trades v tele sviečky, pullback na zónu a shorty dole, alebo obrovský wick tuto, plný big trades, close nut a longy po zónu alebo po to naked VPOC zo včera. Dobre, ja by som to dneska ukončil. Nejaký profit tam je, 300 sú naše. Ja som spokojný s tým, že som urobil všetko podľa stratégie, podľa nadstavenia, ktoré máme. A vidíme sa zase zajtra. Čaute.